Štefan Mnoheľ patrí z pohľadu histórie k výrazným osobnostiam Popradu. Máme po ňom dokonca pomenovanú jednu z ulíc. Jeho pôsobenie malo veľký vplyv nielen v duchovnej, ale aj kultúrnej a hospodárskej oblasti. 25. októbra uplynulo 75 rokov od jeho úmrtia. Pamiatku zanieteného kňaza si pravidelne pripomínajú aj žiaci Spojenej cirkevnej školy. Významná osobnosť nášho mesta Štefan Mnoheľ má svoje pamätné miesto na cintoríne vo Veľkej. Jeho pozostatky boli presunuté z bývalého cintorína, kde dnes sídli nemocnica. Uctiť si jeho pamiatku prichádzajú pravidelne žiaci Spojenej cirkevnej školy, ktorá ešte donedávna bola po ňom pomenovaná, no najnovšie zmenila názov. Verejnosť ale nemá o ňom veľa informácií, preto vám jeho aktivity bližšie predstavíme. Pán farár Mnoheľ zomrel pred 75 rokmi. Na jeho pohrebe bolo 3000 ľudí. To znamená, že si ho vážili aj pre jeho duchovné pôsobenie, kultúrne, aj nakoniec pre Poprad niečo urobil. Bol veľkým staviteľom duchovných chrámov. Môžeme vďačiť jemu, že máme tu konkatedrálu. Má podiel aj na stavbe kláštora v Strážoch. Záležalo mu na duchovných hodnotách, bol nielen zanieteným kňazom, ale aj Slovákom, o čom svedčia jeho aktivity. Bol aj zakladateľom Matice slovenskej, takže skutočne on bol všestranne činný. Práve preto si treba tú pamäť uchovávať. Založil skauta, založil orla, bol predsedom školskej komisie, zaslúžil sa o poslovenčenie tejto oblasti. Len málo kto vie, že sa pričinil o založenie obchodnej akadémie v Poprade, ktorá bola svojho druhu prvá na Spiši. Pripisuje sa to Baťovi, ale to nie je pravda. Baťa už potom následne, ale on spolu s zostaviteľom Horvátom išiel do Bratislavy a tam sa pričinil v 39. roku o založenie obchodnej akadémie. Aj keď je to už 75 rokov od jeho úmrtia, viaceré stavby, o ktoré sa pričinil, dodnes stoja a snažil sa v ľuďoch zanechať aj svoje duchovné posolstvo. Pripomína ho aj pamätná tabuľa v konkatedrále 7 bolestnej Panny Márie, ktorá bola v Lani vďaka pánovi Horvátovi osadená. Celkom jednoduchá príčina bola taká, že dôstojný pán Mnoheľ ma krstil a vŕtalo mi stále v hlave, že nikto si tak málo ľudí si na neho spomínam. Osvietil ma pán Boh a obrátil ma na pani Ludmilu Hrehorčákovú z Matice. Boli sme dvaja už a pomaly sme zbierali koruna ku korune, euro ku euru. Nazbierali sme na tú nádhernú pamätnú tabuľu. Aby si Popražania na neho vďačne spomínali a jeho odkaz ďalej odozdávali. Štefan Mnoheľ totiž patrí k významným osobnostiam nášho mesta, ktorý hlavne pre spoločnosť niečo zmysluplné vykonal a zanechal aj pre ďalšie generácie.